Môžem hovoriť o svojich odlišnostiach od Ivana Gašparoviča, ale trochu som prekvapený, že to nie je vidno na prvý pohľad. Ale dobre. Predovšetkým je chybou myslieť si, že príde akýsi iluzionista a príde s veľkou témou. Veľké témy ležia na stole od 89. Keby ste si dnes prečítali 12 okruhov, ktoré sme chceli zmeniť ešte ako VPN, tak zistíte, že takých 8 až 9 sú prudko aktuálne. Tie veľké témy sú tu, ale sa neriešia. Preto tá mlčiaca väčšina, preto taká účasť na voľbách, aká je, bohužiaľ, preto toľko nezávislých a iných poslancov a preto tie neštandardné postupy v našom politickom živote, v tomto politickom chaose, v tejto pokračujúcej vulkanickej dobe slovenskej politiky. Čiže tieto isté veľké témy je nezamestnanosť, je korupcia, je justícia. Hovoríte, že každý to chce zmeniť. Súhlasím. Občan si musí vybrať, kto to naozaj urobí. Komu dôveruje, kto je čitateľný, kto sa už v živote prejavil a ako sa prejavil, kto má odvahu, kto má skúsenosti, treba z politiky, zahraničnej politiky, z kultúry. To ako keby som hovoril o sebe. Takže občan si musí vybrať, komu tú dôveru dá. Nečakajte, že niekto príde s novou témou, napríklad o tom, ako sa starať o rozvoj tresiek v Baltickom mori.